Posledná vec, čo by som vyžadoval od všetkých, je oholenie si nosa. V podstate tam nie sú nejaké špecifické odporúčania, ktoré by nejak výrazne zvrátili priebeh po operácii, aby sme neboli chorí, povedzme, aby tam nebola nejaká narušená sliznica, ktorá je iritovaná a podobne, čiže nejaké spreje do nosa a podobne by sme mali tiež obmedzovať a obmedziť sa nejakým veľkým kolektívom chorým, aby sme nejaké 2 týždne pred operáciou nemuseli rušiť termíny kvôli takejto veci. Predoperačná vlastne dezinfekcia kompletne celého tela. To začíname v podstate ešte len dávať teraz, medzi nimi je aj v podstate niečo ako ústna voda a taký gel do nosa, ktorý si dávajú pacienti nejaké 3 dni pred operáciou, ktorí vlastne kompletne eliminujú nejakú bakteriálnu nežiaducú flóru, ktorá je v nose a v ústach, ktorá by mohla sa dostať kvázi potom do rán a spôsobiť nejakú infekciu. Posledná vec, čo by som vyžadoval od všetkých, je oholenie si nosa. Inak to robím ja pred operáciou, ale niekedy mi to zaberie 15 minút zbytočne. Takže to je v podstate taký základ pre tým, ako sa na to môžete pripraviť.